Na tejto škole Joanna McVickersová už má prsia. Kedy ich bude mať aj ja? Keď na ne budeš mať. Vládnu netradičné metódy. Podplácanie riaditeľa základnej školy, to je závažný zločin, Conroy. $15,000? Platí. A je iba na ňom. Nie. Rebeka. Bože môj, Tom. To nie je hovienko. To je len omáčka. Aby to zmenil. Zatvoriť nás? Ale prečo? Riaditeľ si napchá chechtáky do svojho kufríka. Nevykašli sa na tieto deti. Šialená banda. V nedeľu o 20:00 na Wow.